Šieste Božie prikázanie, nescudzoložíš. Tobiáš vstal z lôžka a povedal Sáre, vstaň, sestra. Modlime sa a prosme nášho Pána, aby nám preukázal milosrdenstvo a spásu. Ona vstala a začali sa modliť a prosiť Pána, aby im daroval spásu. Začali slovami, zvelebený buď, Bože našich otcov. Ty si stvoril Adama a utvoril si Evu, jeho ženu, aby mu pomáhala a podporovala ho. Z oboch vzišlo celé ľudské pokolenie. Ty si povedal, nie je dobre človeku samému. Urobme mu pomoc, ktorá mu bude podobná. Teraz si neberiem túto moju sestru z chlípnosti, ale s čistým úmyslom. Zmiluj sa dobrotivo nado mnou i nad ňou, aby sme sa spoločne dožili staroby. Na to obaja povedali, amen, amen. Láska je hlavným a prirodzeným povolaním každého človeka. Boh je láska. On sám v sebe žije z tajomstva osobného spoločenstva lásky. Tým, že Boh stvoril ľudskú prirodzenosť muža a ženy na svoj obraz, vložil do nej povolanie k láske a k spoločenstvu. Cudzoložstvo označuje manželskú neveru. Zmluva, ktorú manželia slobodne uzatvárajú, zahŕňa vernú lásku. Ukladá im povinnosť chrániť nerozlučiteľnosť svojho manželstva. Ježiš prišiel, aby obnovil stvorenie v čistote jeho pôvodu. Dôsledne vysvetľuje Boží plán. Počuli ste, že bolo povedané, nescudzoložíš. No ja vám hovorím, každý, kto na ženu hľadí žiadostivo, už s ňou cudzoložil vo svojom srdci. Nejde teda len o fyzickú neveru. Sme povolaní k čistote. Ale čo to znamená? Čnosť čistoty je mravnou neporušenosťou osoby a úplnosťou daru seba samého. Čistota predpokladá naučiť sa seba ovládaniu, ktoré je predpokladom k ľudskej slobode. Buď človek ovláda svoje vášne a nadobudne pokoj, alebo sa nimi nechá zotročiť a stane sa nešťastným. Cudzoložstvo je previnením proti Bohu a čistote, pretože čo Boh spojil, človek nech nerozdeľuje. Voláme sa manželia Lešákovci a toto je náš životný príbeh. Manželia sme 11 rokov, spoznali sme sa na vysokej škole. Ja som žil život chlapca z neveriacej rodiny, ktorý hľadal v živote lásku, ale ju nenachádzal a skončil som mnohokrát v vzťahoch, ktoré neboli správne a v podstate len viedli k tomu, že som v podstate zraňoval seba alebo druhých. Ako som dospieval, tak aj ten život bol veľa razy o takej tej zhýralosti a veľmi o veľkej svetskosti. Čiže pred obrátením, pred tým, ako som mal možnosť poznať Boha, tak viera aj cirkev boli pre mňa niečo neznáme. Celkovo tie hodnoty, ktoré hlása kresťanstvo, tak mi boli cudzie. Skôr som bol zameraný na to materiálne, hmotné, na ten okamžitý zážitok a pôžitok a na niečo trvalé, niečo hodnotné, niečo hlbšie. Vzťahy a celkovo aj môj postoj k ženám bol taký, že samozrejme páčili sa mi baví aj aj som hľadal pravú lásku, ale aj pri tých skúsenosti, aj to tej spoločnosti, v ktorej som bol, tak som v podstate vnímal len to, že je to o tom, že kto nad kým prevažuje, kto koho viacej ovláda. Nebolo to vôbec rozmer nejaké lásky a darovania sa, to už vôbec nie. Skôr to, že kto ako koho využije a aký požitok bude mať z toho vzťahu. Tento vlastne pokrivený obraz som vlastne prenášal aj na to druhé pohlavie a nebolo to vôbec nič spojené ani s úprimnosťou, ani s nejakou už vôbec nečistotou alebo takýmito vecami, že mať úctu jeden k druhému a vážiť si ten vzťah naozaj v takej úprimnosti a otvorenosti, že v podstate tie vzťahy, ktoré som mal, tak zbytočne v podstate mali svoje ako keby následky potom do ďalšieho života a samozrejme len to potom stojí veľa aj obety, aj modlitieb, aby človek sa
odviazal od tých minulých naviazaností, keď to tak nazvem, lebo keď človek si veľmi navykne na ten telesný požitok alebo to, to prežívanie hlavne toho telesného a nie toho, toho, o čom ten vzťah naozaj má byť, o tom vnútornom, o tej hodnote darovania sa. Čiže aj moje predstavy predtým o ženách a o budúcej manželke skôr boli tak smerované, že to má byť, ako má vypadať a tak ďalej, ale hodnotovo vôbec som nevedel nájsť niekoho, že ako by mi to padlo hod, že pre mňa za mňa hod za aj kresťanka, hej. To som tak ako, že dačo také, také vyšlo so mňa a som sa, sám som sa nad tým zasmial, hej, lebo ja a kresťanka dokopy to by ako ani nemohol v tom čase nejakým spôsobom fungovať. Hej, ale takéto niečo sa udialo a teda, že Boh sa toho chytil. Ja som pochádzala z nepraktizujúcej rodiny. A dostala som Boží dar asi. To tak je, že živú vieru. Ja od malička som bola veriaca, aj som verila. Pána Ježiša som volala, že to je môj kamoš. Naozaj to bol môj najlepší priateľ. Keď som bola v puberte a keď som bola mladá od tých, ja neviem, 15 do 20 rokov, tiež som si párkrát ušla svojimi cestičkami. V tomto období som mala tak asi štvoročný vzťah a pamätám si, že v tej dobe som veľmi hľadala hodnoty čistoty. Vedela som, že to teda tak má byť, že milovanie až po manželstve, že to učí cirkev a tak. Ale už keď som bola vo vzťahu, tak som naozaj hľadala, že kde sú tie hranice, ktoré mladý človek alebo tí mladí ľudia vo vzťahu, pokiaľ môžu zájsť, aby to ešte bolo čisté. A s odstupom času hodnotím tie moje vzťahy, predtým, že som spoznala Peťa, že neboli úplne čisté. V mojom ponímaní bolo, že keď nedôjde k milovaniu, tak je všetko v poriadku. Hej? Nejaké nečisté dotyky, objatia, intimnosti som nepovažovala za niečo nečisté. A teda tie hranice sa postupne posúvajú a stalo sa teda aj mne, že v tých vzťahoch som padla. A teda nezostala som úplne čistou, hej, do manželstva, ako som možno chcela a tým prichádzali aj moje osobnostné zlyhania, sklamania, zranenia. No a potom, tesne predtým, že som stretla Peťa, tak som bola vlastne už taká unavená tiež z hľadania tej takej pravej lásky a z toho, že som vnútorne cítila, že by to malo byť inak v tých vzťahoch a že mohli tie vzťahy možno byť iné, kebyže to nezajde do tých telesností. No a som bola už pevne teda rozhodnutá, že ak budem mať nejaký ďalší vzťah, ktorý som v tej dobe vôbec nevyhľadávala a potrebovala som si od chlapcov oddychnúť, takže teda to bolo také moje, že už teda nechcem v tej čistote padnúť. A pre mňa takým šokom bolo, že som stretla Peťa. Na prvý pohľad to bol príjemný šok. Akože páčilo sa mi, ale teda hneď som vedela, sme boli k sebe úplne úprimní, že on je teda totálne neveriaci, skôr ateista. A teda tému čistoty pred ním teda nemôžem ani vyťahovať. I keď ja som to v sebe mala akože vysporiadané, len som nevedela, či by to on pochopil. A ešte si pamätám, že som tak vnútorne bojovala so sebou, či vôbec tomuto vzťahu dať šancu. A aj som sa tak modlila, aj som sa pýtala, že Pane Bože, prečo zase takéhoto človeka mi posláš do cesty? Už som bola unavená z toho vysvetľovania, že čo je Boh, prečo verím, buď ma príjme takú, aká som, alebo proste sa rozídeme. No a tak ja som ho iba v modlitbe tak odovzdávala. A aj som sa ho zriekla. Povedala som, Pane Ježišu, ja sa ho zriekam. Ja ho nechcem. Ja ho nechcem takého, aký je. Nerozumiem tomu, prečo si mi ho poslal. Iba ťa prosím, proste, aby bol raz dobrým manželom, dobrým otcom. To je jedno, či už mojim, alebo niekoho iného. A prosím ťa za jeho obrátenie. Veľa som sa modlila k Božiemu milosrdenstvu. A išla som na púť s mladými z UPCčka do Krakova k Božiemu milosrdenstvu. A som to vtedy obetovala za Peťa, za jeho obrátenie.
A keď som sa vrátila z toho Krakova, plná dojmov a takej Božej milosti, tak som si tak povedala, že tak máme sa stretnúť a buď to príjme, alebo to nepríjme. Tak sme stretli v čajovni, ja som vyťahla notebook, ukazovala som mu všetky fotky, povedala som mu celú históriu o sestre Faustine, o Božom milosrdenstve, o význame toho Božieho milosrdenstva, o korunke. No a to ostatné teda už bola Božia milosť, no. Ja som tiež nechápal v tom čase, že prečo takýto človek, hej, že zase nejaký vzťah, kde my hodnotovo sme kde si úplne inde. Ale hlavne mi to imponovalo, tá Zuzkina vlastne otvorenosť aj tu tá čistota z nej napriek tým svojim skúsenostiam. A v podstate, keď som spoznával tieto veci, čím žije a hodnoty, čím žije Zuzka, tak ma to zaujímalo čím ďalej viacej, že či to teda teraz naozaj tak je, že môže niekto mať takýto vzťah s Bohom, že môže sa s ním zdieľať, môže s ním žiť, nejakým spôsobom takto komunikovať. Toto postupom času vlastne vo mne, tým, že z toho minulého života som nemal vlastne naplnenie, tak ma nasmerovalo to, že som začal viacej hľadať. Stalo sa to, že vlastne po tej púti v Krakove sme spolovali, áno, a ten telefonát vlastne končil štandardne ako vždycky vtedy, že ja som povedal, že teda idem spať a Zuzka zase, že si ide pokecať s kamošom, hej. A mi to raz tak nedalo, ako zavesili sme a ja som tak sedel, hej, a teraz som rozmýšľal nad tým, že ako to je, že aj ja chcem v podstate sa takto mať taký vzťah s Bohom, že ak je to také úžasné naozaj. A došiel taký moment uvedomenia si, že kde som žil predtým, aký štýl života a teraz zrazu túžim po Bohu, ktorý je čistota sama a že taká nehodnosť. Ale bol to zároveň taký moment obrátenia, to boli ako by som to v takom časovom merítku, že milisekundy, že moment veľkej kajúcnosti, to znamená uvedomenie si tej svojej špiny vnútornej a zároveň zápätí na to, že napriek tej mojej špine ja ťa o toľko viacej milujem, hej. A o tom momentu som vedel, že Boh je a že On je láska a že túži po vzťahu s nami. No a potom samozrejme na druhý deň som sa, keď sme spolu znova volali, tak som sa zdieľal s Zuzkou, že teda, čo sa udialo, že som sa rozprával teda s jej kamošom, hej. A ja rýchlo rozmýšľam, že akého kamoša máme spoločného, Peťo bol z Breznej, ja zo Zvolena, reku, ach, s akým kamošom? A mne to vtedy došlo. Ja som zostala ticho, takto mi slzy tiekli, neskutočne. Tak to bolo veľmi silné. No vlastne vypočutá modlitba, no. Obrátenie môjho priateľa, pre mňa zázrak. Takže to bolo silné, no. Moja púť do Krakova, ktorá zmenila náš život, našej láske dala nový zmysel. Február 2008. Prvé stretnutie s Bohom, tvoje. Ani. Prvá púť zrelosti, apríl 2008. Apríl. Ja v tom období, ako to čestý obrátenec, tak som vnímal to, že Boh je, že sa o mňa stará. Všetko som to akože objavoval, ale stále som nemal potrebu nejak, že chodiť do kostola alebo vnímať ten kresťanský rozmer tej viery. Zapätí na to nejaký týždeň, dva, bola taká možnosť, o ktorej Zuzka už predtým uvažovala, že ísť na púť do Vysokej nad Uhom. Vtedy bola téma zrelosť muža, zrelosť ženy. Mňa to veľmi zaujalo a veľmi som chcela ísť, pretože z CD-čiek som poznala prednášky otca Pavla Hudáka. A v podstate, keď sme tam prišli, tak Peťko tam počas tých 4 dní naozaj zažil prvýkrát svätú omšu,
prvýkrát adoráciu, modlitbu ružanca. Zažili sme tam spoločenstvo mladých ľudí v našom veku, ktorí spievali, tancovali, chválili Pána. Nás hneď kňaz, keď sme tam prišli, poslal nás k hrobu tej Anky Kolesárovej, že ju môžeme o niečo poprosiť a že ona to zvykne splniť. A ja si pamätám, že som ju vtedy poprosila, aby mi pomohla, ako vysvetliť Peťovi, že už nechcem v tej čistote padnúť. Tak som túto prosbu vlastne pri hrobe, som Anku o to poprosila. Ja som počas tejto púti pochopila strašne veľa vecí z mojich minulých vzťahov a vlastne chcela som odovzdať tu na tomto mieste vo Vysokej nad Uhom pri Anke Kolesárovej svoju minulosť, svoje zranenia zo vzťahov. Išla som na Sviatosť zmierenia, prijala som Sviatosť zmierenia a pochopila som tú čistotu vo vzťahu a prijala som tú čistotu a v podstate mi Boh vrátil aj skrze tú Sviatosť zmierenia vlastne také moju čistotu. Kňaz mi povedal, že vlastne Boh ma môže znova očistiť, znova ma môže urobiť čistou, ale je dôležité, aby som prijala alebo pochopila určité také záväzky. A sľúbila som si a vlastne aj Bohu, že sa budem snažiť dodržiavať také tri dôležité body pre mňa, ktoré s odstupom času teraz vnímam, že pre náš vzťah s Peťom boli veľmi kľúčové a dôležité. A prvým bodom bolo, že sa nemáme boskávať. Že keď tak prejaviť si lásku nejakým jemnou pusou na líčko, na pusu, čo sa mi zo začiatku dosť ťažko prijímalo, lebo som nevedela, že teda netušila som, že aj toto je niečo nečisté, ale pochopila som, že vlastne je to aj takou úlohou dievčaťa, aby to tak strážilo a vlastne chránilo toho svojho chlapca, aby nepadol, a to práve tým, hej, že ho nebudem boskávať, lebo pre neho je to potom ťažké možno odolávať v tej čistote. Druhý bod, ktorý som si tak slúbila a preniesla do nášho vzťahu, bolo, že nemáme zotrvávať v dlhom objatí, lebo to zase v tých chlapcoch môže vyvolávať niečo, keďže sú z toho horľavého materiálu. A tretím bodom bolo, že nemáme zostávať v tme sami, lebo vtedy prichádza diabol, aby pokúšal práve v tej čistote. Hej. Pre mňa samú to tiež nebolo ľahké prijať tieto veci, ale práve to som si uvedomovala, že ja mám byť tá, ktorá ochráni ten náš vzťah a aby sme proste nepadli. A bola som teda naozaj pevne rozhodnutá, že veľmi túžim a chcem teda mať čistý vzťah až do manželstva, ale stále som nevedela, že ako to teda mám povedať Peťovi a či to príjme. A pre mňa takým zázrakom bolo a takou vypočutou modlitbou, a za čo ďakujem aj Anke Kolesárovej, že Peťo prišiel za mnou prvý s tou otázkou, že počuj, to aj my takto chceme až do manželstva byť čisto. A ja som iba pokývala hlavou, že áno. A toto je niečo, čo nám vlastne pomohlo pred tým manželstvom. A zároveň tieto veci, ktoré sme sa snažili žiť pred manželstvom, tak nám vytvárali potom pôdu, v základe ktorej sme vedeli potom aj už v manželstve rôzne prekonávať obdobia, proste keď človek vie, že to nie je len o tej sexualite a že je nám spolu dobre, ale sú aj chvíle, keď je to vyslovene o tom, že ľúbim toho druhého, milujem ho, a aj keď sú náročné obdobia a dajme tomu nemôžeme byť spolu, a to vytvára vlastne tie trvalé záväzky, trvalé vzťahy, trvalú hodnotu, ktorú potom nejaké skúšky len tak ľahko nenaštrbia. Takže po navrate z púte z Vysokej nad Uhom, ako ten život náš sa výrazne zmenil, hlavne môj,
Hej, tým, že ja som veľmi zatúžil po tom, aby som žil tú vieru ako keby v plnosti. A počas roka som absolvoval prípravu, a aby som vlastne mohol pristupovať jednak k sviatosti zmierenia aj k Eucharistii. Čiže za ten rok bolo to veľmi náročné pre mňa, že aj keď som chodil do kostola a nemohol som pristupovať k sviatosti Eucharistie, k Ježišovi eucharistickému, ale ten rok prípravy vlastne priniesol aj to, že o to viacej si to stále vážim, aj som si vážil, že keď už som mohol konečne prijať toho Krista v Eucharistii, že to bolo veľmi silné a stále je. A je to taká milosť, že paralela k tej čistote, že človek síce si to odrieka za nejaký čas a potom oveľa hlbšie môže prežiť to, čo mu Boh chce darovať. To, že sme prijali tú čistotu do nášho vzťahu, tak nám to prinieslo veľmi veľa, ale hlavne nám to prinieslo v našom vzťahu takú obrovskú slobodu. Naozaj sme sa naučili veľa sa rozprávať a na všetky témy. A v podstate tá čistota nám dala takú slobodu v tom vzťahu, to tak vnímam, aj som vnímala, že kebyže sa kedykoľvek v tom vzťahu vlastne rozídeme, tak by to bolo v takej slobode. Neboli by sme takí naviazaní a zranení, ako keď človek s niekým zdieľa intimitu, tak už je taký naviazaný na toho človeka a vznikajú veľké zranenia. Tak náš vzťah bol taký, že sme sa mohli teda v slobode rozhodnúť, naozaj v slobode, bez naviazanosti a ružových okuliarov, že áno, chcem si tohto človeka naozaj zobrať za manžela a teda prijať aj tie jeho negatívne vlastnosti, hej, že nepozerám sa na neho len cez tie city a cez tú intimitu, ale teda v tej čistote na takého, aký je. A vlastne sloboda v tom rozhodnutí, či chceme ďalej spolu kráčať, alebo či nie. Manželia sme už teraz 11 rokov, vyše 11 rokov. Máme 3 cély, jedného chlapca. Stále sa snažíme žiť čistotu aj v našom vzťahu manželskom a samozrejme viesť k tomu aj naše deti. Ja s odstupom času hodnotím a som veľmi vďačná za tento dar, milosť, skúsenosť a o také poznanie vlastne tej čistoty, ktorá sa mladým ľuďom aj mne osobne v tej dobe ťažko prijímala. A také poznanie, ktoré teraz vlastne môžem ďalej vysvetliť našim deťom, našim dievčatám, presne o tých vzťahoch, možno o tom obliekaní, o tej čistote. A za to som vďačná, že sme si tým prešli. Možno som vďačná aj za tie pády, ktoré boli predtým, aby som si to tak lepšie uvedomila, keď som už potom dostala tú milosť, že som pochopila tú čistotu a že sme teda viedli ten čistý vzťah do manželstva. Môžeme byť takým svedectvom aj pre naše deti, možno aj pre druhých. Nie si panenstvo do manželstva je niečo nemoderné a druhí sa nám vysmievajú v dnešnej dobe. Ale chcem tak povzbudiť, že dievčatá by mali byť hrdé na to, a naozaj v tej čistote môžu raz spoznať toho svojho pravého princa, ktorého im pripravil Boh. Myslím si, že keď Boh od nás žiada túto čistotu vo vzťahoch pred manželstvom, alebo nám teda radí, tak vie prečo a chce pre nás to najlepšie a vedie nás takoutou slobodou, spoznávaním sa, vlastne vedie nás do toho manželstva a môžeme sa v slobode teda rozhodnúť, či pre nás ten pravý, Bohom darovaný partner na celý život. A potom si môžeme byť istí, že keď do toho manželstva vstúpime, tak my dvaja spolu a s Bohom hlavne všetko zvládneme.